organizácie, ktoré pracujú s ľuďmi bez domova na území mesta, hovoria, že tie počty sa pohybujú okolo 4 až 5 tisíc na základe tých svojich štatistík. Takže zhruba hovoríme o takomto počte. Ono častokrát aj ten počet tých ľudí, ktorí napríklad bývajú na tých noclahárniach, je veľmi ťažko zachytiteľný, takže to číslo není úplne presné. Čo sa týka ako keby celoslovenského čísla, tak štatistický úrad počas posledného sčítania obyvateľstva prišiel k číslu 71 000 a oni počítali v podstate ľudí, ktorí žijú vo veľmi nevyhovujúcich ako keby podmienkach, ktoré nezodpovedajú domovu. Čiže častokrát podľa mňa to boli takí ľudia, ktorí žijú buď v veľmi preplnených obydliach alebo v obydliach, na ktorých možno nemajú právny nárok a tak podobne. Ale nepodarilo sa im zachytiť napríklad ľudí, ktorí žijú priamo na uliciach alebo ktorí žijú v zariadeniach, tých ako keby do tohto čísla ešte nezapočítali. Čiže v podstate v rámci celoslovenského ako keby nejakého čísla to bude ešte viac ako tých 71 000.